Pred rokom sme v televízii Mistral odvysielali príspevok o množstve odpadkov v prímeskej rekreačnej oblasti. Aká je situácia v tomto roku? Poďme sa tam pozrieť spolu. Situácia je zatiaľ lepšia. Odpadky síce v rekreáčnom stredisku sú, v prvej polovici marca ich však ešte nie je toľko, ako v Lani o tomto čase. Má to však svoje logické opodstatnenie, ktoré ale v žiadnom prípade nesúvisí s tým, že by si ľudia vstúpili do svedomia. Nebol taký prítok By som povedao vodi, ako ne všeho, prakticky ne bolo zime, snehu, no a hovorim to još ne je konec. Prímeská oblasť je v blízkosti vpustného kanála, kde sa voda laborca vlieva do zemplínskej šíravy. Každoročne v závere zimy prináša zo sebou aj rôzny odpad. Ten pochádza z obcí, ktoré sa nachádzajú pri laborci. Odpaduje teda kvôli veľmi miernej zime menej ako pred rokom. Na druhú polovicu marca však meteorológovia predpovedajú ochladenie spojené s intenzívnejšími zrážkami, takže jeho množstvo sa môže podstatne zvýšiť. Ešte len čakáme na. Na tie dažde pokiaľ by prišli, privalova väčšie vody, takže toho odpadu bude ešte viac a viac. Členovia rybárskych organizácií hovorili o problematike odpadu na Šírave aj so zástupcami Obvodného úradu životného prostredia v Michalovciach. Totiž aj časť obcí v Michalovskom okrese sa nachádza pri brehoch Laborca. Ako sme sa od zástupcu úseku odpadového hospodárstva Obvodného úradu Vladimíra Kopáska dozvedeli, obce jednoducho nemajú kapacity na to, aby dohliadli na úseky pri rieke. No a obyvateľom sa ťažko dokazuje, že vysypali odpad k Laborcu. Takže aj v tomto roku sú na brehoch prímezkej oblasti smetí Tí opäť pozbierajú členovia Mestskej rybárskej organizácie z Michaloviec a takisto aj obec Vinné, ktorej táto plocha patrí. Brigády budú tohto roku takisto, si myslím, že tri by mali byť, no a ešte pred tým zamplinským káprom by pokiaľ bude bordel, tak ešte by mala byť jedna. Obci Vinné patrí aj časť úseku pri starej ceste z Michaloviec na Zemplínsku Šíravu. Aj tam pravidelne zabezpečuje zber odpadu, ktorý tu nahádzali nezodpovední ľudia. Zber odpadu zabezpečuje aj samozpráva v Zalužiciach, pretože voda naplavuje smeti z prímeskej oblasti až do katastra tejto obce.